Takže počúvaj ma. Ja viem, kto si. Ty si mak, ktorý makuje na verejnosti. Toto není normálne. Prestaň makovať, lebo sa ti budú ľudia smiať. To ti hovorím hneď teraz. Kamarát mi povedal, že ty v triede robíš také makové veci, že poď ostreliť, more kámo. Poslúchaj ma, hej. Poradím ti do života jednu vec. Jedničku vec. Ale to pochopíš, až keď vyrastieš. Takže toto video si uschovaj. A keď budeš mať takých 18 rokov, nech nežerem, tak si to pustí a pochopíš. Hej? Pochopíš, hej? Tak. No. Ty keď budeš makovať ako teraz, napríklad už si videl naše predošlé video, že Makovička, to som skladal sám tú pesničku, hej. To je na teba taký diss, lebo vidím teraz na YouTube, že youtuberi väčší disujú tých menších, napríklad taký Hagi disuje Zachyho, vieš ako. Tak ja teraz disujem teba. Poslúchaj ma. Ty si taký cancer, ty prestan natáčať, prosím ťa. Tento odraz si nevšimaj, lebo to je špeciálny. Kámo. Poslúchaj ma, hej. Poradím ti jednu vec. Nenatáčaj ďalej videa. To ti jediné poradím. Lebo sa viac trapníš, ako si strapnený teraz. Ľudia budú po tebe pozerať ako po najväčšom makovi na svete. Chápeš? Napríklad Steak alebo takýto youtuber. To sú páni, lebo oni vedia, čo majú natáčať. A ty keď prídeš, taká blbosť, Niveu tam začneš lízať. Ty si naozaj pomatený. Gate si zarezávať, davajca. Čo je toto? Toto nie je normálne. Potom brata tam zneužívaš vo videu. Ja sa k tomuto viac vyjadrovať nebudem. Tak zatiaľ sa maj, ale čakaj ešte jedno videjko na teba, ako ťa disujem. Maj sa a pamätaj na sama seba.